Zhodnotila by som ich na veľmi výbornú, lebo sú toto moje prvé Petrovské dni divadelné. Taktiež myslím si, že sme to zdolali celkom dobre, aj s novoorganizátorkou, aj s technikou. Tu sa nám rôzne predstavenia premietali v divadle. Mali sme aj zo zahraničia hostí, aj zo Srbska. Mali sme taktiež aj našu premiéru, mali sme aj potom našu reprízu, ale tam pomedzi sme mali Kováčov z Kikindy, potom nám boli z pozorišta mladých, teda divadlo mladých, boli nám z Bratislavy, divadlo Diva, potom nám bola poetesa Srbskou národnou divadlo. Tento týždeň sme mali viac takých slovenských, začali sme s detskými predstaveniami, detské predstavenia zo Spišskej Novej Vsi, rozprávky z Krivého zrkadla a z Nitry divadlo, staré divadlo Karola Spišáka. Ešte raz sme mali Spišskú Novú Ves, divadlo na Prezmestí, Rysavá Jalovica a 13. piatok sme skončili divadelný festival, a to zo Zrňaninu, Ľubinko a Desanka. Ako boli navštívené predstavenie? Navštívenosť bola taktiež, môžem to tiež zhodnotiť ako pozitívnu, keďže väčšinou predstavenie sme mali počas pracovného týždňa, lebo tak ešte ľudia aj poprichádzali napriek tomu, že sa záväzky a teraz už je jeseň, že sú práce na poliach, tak sa mi zdá, že to bolo celkom fajn. Okrem predstavení usporiadali ste aj sprievodné podujatia. Áno, tento rok boli dva sprievodné podujatia. To je bola otvorená výstava, keď sme mali aj reprízu, Intimný priestor umelca, a potom sme mali rozhovor s divadelníkom. Tu bol Dušan Bajín, Katarína Kalmárová, Miroslav Babiak a Vierka Krstovská. Rozhovory boli zamerané na vzťah režiséra a herca. Taktiež sme mali aj bývalú riaditeľku na rozhovoroch, ktorá sa zamerala na to pôsobenie divadla, na tú viac funkčnú stranu divadelnú. Tiež tam bola herečka, takže tie rozhovory boli väčšinou o divadle, ako oni vidia divadlo, ako boli Miroslav Babiak, samozrejme detské divadla, ako on to vidí, ako sú teraz, ako sa v tom pokračuje, či by sa tomu nejak mohlo zmeniť alebo niečo vynoviť a tak. Keď ide o samú organizáciu, ide o medzinárodný festival, bolo iste náročné to zorganizovať, zosúladniť. Ako sa vám podarilo? Keďže sme už uzatvorili tento festival, tak si myslím, že sa nám to podarilo tiež veľmi dobre. Zosúladili sme sa, ako nám divadla ostatné, tak sme im potom vyhľadali dátum a tak sme s nimi komunikovali podľa toho dátumu, ako aj im zodpovedá aj nám. Náročná je veľmi organizácia týchto divadelných dní, pretože sa tu prejde veľa ľudí, prídu aj iní technici, naši technici, potrebujeme doladiť svetlo, zvuk s nimi, priestor pozrieť, potom tie organizačné veci. Vzhľadom na to, že sú to profesionálne súbory, ukojili ste ich potreby, mali ste nadostať technika, alebo vyhovovala im technika vaša? Technicky sa zdokonalujeme v techniky, takže myslím si, že na tom rebríčku ich profesionality môžeme sa aj my tam nachádzať. Kto všetko podporil festival? Podporila ho obec Banský Petrovec, Národnostná rada a Úrad pre Slovákov žijúci zahraničí a pokrajina. Prvý festival za sebou máte. Už ste iste vzhliadli, ktoré boli možno, samozrejme, tie pozitívne stránky, ale aj nedostatky. Na čo sa budete zameriavať do budúcna? Čo je potrebné teda zlepšiť, aby bol ešte lepší? No, tak ja som tiež nová, mám tu aj novú organizátorku, tak sme húpli do veľmi rýchleho procesu zorganizovania z Petrovských dní divadelných. Myslíme si, že na rok by sme to možno začali, nie že začali, ale musíme začať to skorej organizovať a také veci, tie maily pridbať, že skorej a materiály pre propagáciu a tak.